Bratislavské ochranárske združenie vyzýva ľudí na internete, aby vymysleli nové pranostiky pre svet v klimatickej kríze. Kampaň prebiehala počas klimatického samitu v Glasgowe a jej cieľom je poukázať na to, že pranostiky, ktoré vznikli v 18. a 19. storočí, dnes už vôbec neplatia. Dôvodom je zvyšovanie priemernej teploty, zmena prúdenia vzduchu a zrážok. Na internete sa už jasná vec objavili všelijaké novodobé pranostiky. Napríklad na svätého Joža visí na mne koža. Keď prší na Juraja, pošli vládu do hája. Na deň svätej, no tak ty, dobre, to sa teba netýka, oliny budú padať olivy, lebo ty nie si svätá. Hlavná vec, že nebudú padať oliny. To je dôležité, ale ja čítam tieto pranostiky, aj horoskopy. A je to veľmi blízko, pranostiky a horoskopy, a ja im teda aj verím. Samozrejme. Takže ja napríklad, a niekedy sú tie horoskopy naozaj také, že ťa až za srdce chytia. Keby len za srdce. Predvčerom, no. Zhodou okolností som, a to som ti chcela aj poslať SMS-ko, že čo som ja mala, jaký horoskop. Že priveďte hlavu na iné myšlienky. Potrebujete zmeniť pohlavie alebo vymeniť manžela. Tak som to mala čierne na bielom, jak som ti to povedala. Ale to teba, to si mi len chcela povedať. Chcela to nie som ja. Ťa informovať, že čo mi hrozí. Už si vybrala operatéra. Ale to je lákavé vymýšľať, nie? Ste vymysleli, dáte? Ja som začal. No. Som len na začiatku, tak mám len tri zatiaľ. Ale také som si spomenul na svojho maskota. V rozpočte Manko vyrobí Danko. Napríklad. Je, no, ja potom mám, že bála. Chceš sa vyhnúť maléru... Dnešných okien Velux. Budem pokračovať. Nie, vieš čo, ty by si aj Hviezdoslava zakomplexovala. Ale nie je tak dobré na rozcvičenie, však to môžeš tomu pokračovať ďalej. Pranostiky sa vždy upravovali, lebo ja si pamätám, že ani nebola klimatická zmena a upravovali sa pranostiky. Ja poznám napríklad tá najznámejšia medardová kvapka. Áno. Na mozgy mi kapka. Alebo... Katarína na ľade, Vianoce v Kanade. Studený maj, stodole daj. Ja, takto, vidíš. Trošku mi to trvalo už vekom. Z tejto kategórie, keď sa tak veľa emigrovalo z Československa, tak sa zmenilo tiež toto porekadlo, že všade dobre, tak čo doma? My sme svojho času so Samom, ktorý je tu tiež hosťom, vymýšľali také nové pranosti, keď sme si vraveli, že veľa vecí už nie je zakomponovaných v týchto starých. Napríklad, že dneska máme auta, ktoré treba 15. novembra prezúť. Tak, a 15. je Agnesi, tak sme mali, že vždy, keď príde Agnesa, prezuté maj kolesa. Alebo napríklad pri komároch, ktoré sú v júni, že na svätého Tadeáša maj repelent Anciáša. Ale k tej Oline by som sa ešte chcel vrátiť. No, Olga, ja som to... Čas. Ja som to prešiel dôkladne celý cirkevný kalendár. Sveta Olina v ňom nie je. To bude. No, ja si myslím, že máš šancu... Ako náhle zmení pohlavne, tak... Ja si myslím, že máš šancu, lebo Horná a samozrejme aj Dolná Orava potrebuje svoju patronku. No tak, no, musia si počkať, ale bude. Inak k týmto takým, čo nie sú celkom pranostiky, tak strašne mám rada, to vymyslela moja dcera, pozdravujem ju, ale veľmi sa mi to páči. Nikdy nejedz, keď nemáš čo. To považujem skutočne za hlbokú myšlienku, ale predsa len jednu pranostiku, lebo je to pravda, to si skrátka vymyslel, ctí si to a praktizuje náš dobrý kamarát a ten takto hovorí. Na Vianoce ma vždy zmoce a na Nový rok nedám ani slepačí krok.